zdravím. Teraz sa mi osadila kôčka, takže zase budem mať malé kuriatka. Takže vám ukážem kôčku. Budem mať malé kurence. Však? Áno, ja viem. Máš toľko vajíčok pod sebou. Však? Nie, že ma zobneš. No. Dobre. No, len setkaj. Seď. No, že len príbytok. Zatvoríme. Tu mám veľké sliepky. Chovám. A tu mám tieto maličké sliepky. Veľa ich mám. Musím zatvoriť. Potom nevyletia. Však. Kužátka moje. Tak. Mám veľa. Aj tu mám ich dosť veľa. Tak. No, áno. A ďalšie. Otvoríme. Ideme ďalej. Mám ďalšie. Aspoň 20 kusov možno. Mám toľko veľa. Ďalšie kurence. Však. Otvoríme. Kuriatka. Tak. Áno, tu sú ďalšie. Majú toho veľa. Takže neviem, koľko ich budem mať pod kôčkou. Možno, že tých 15-20 bude. Takže takto. Čaute.